Ahojte, dnes sa pozrieme do múzea spoločnosti Volvo vo švédskom Göteborgu. Všetky výrobné kapacity automobilky sa nachádzajú na západnom brehu rieky Göta, ktorý je veľmi chudobný na turistické zaujímavosti a bežný turista nemá dôvod prejsť mostom na druhú stranu. Západný breh je priemyselná a obytná časť Göteborgu. Jedine na brehu rieky sa nachádza vedecký park s niekoľkými budovami Technickej univerzity a sídlom spoločnosti Ericsson. Nedaleko vedeckého parku sa práve dokončuje stavba najvyššieho mrakodrapu v Škandinávii, 246 metrov vysoká Karlatornet. V najzápadnejšej mestskej časti Torslanda sú hlavné výrobné haly automobilky Volvo. Pôvodné, ešte funkčné výrobné haly sú v časti Lundby, kde budeme prestupovať z električky na autobus. Okrem toho je tu ropný terminál, ropná rafinéria a klasický veľký obchodný prístav. V najvzdialenejšej časti prístavu je niekoľko menších hál, patriacich Volvu a subdodávateľom, a práve tu je umiestnené aj múzeum. Cestu začíname na Gustav Adolfs Torg, čo je považované za centrum Göteborgu. Električkou prejdeme cez most na druhú stranu rieky Göta až k pôvodnej továrni Volvo. Keďže turisti sa v týchto končinách bežne nevyskytujú, značenie nie je také detailné ako na východnej strane rieky. A tak sme na prvýkrát netrafili na to správne nástupište. Nakoniec sme ho ale našli na úplne opačnej strane. Je to terminál hlavne pre zamestnancov Volva. Odtiaľ odchádza autobus číslo 32 do mestskej časti Arendal. Ak vám ten názov znie povedome, nemýlite sa. V meste Arendal vládla kráľovna Elza v rozprávke Frozen. Možno sa tvorcovia inšpirovali práve v tomto múzeu. Autobus prechádza priemyselnými zónami a prístavnými priestormi a našinca na prvý pohľad zaujme neskutočný poriadok a čistota všade, kde z autobusu dojdeme. Sme v Arendali. Toto sú parkoviska pre zamestnancov a ideme smerom k moru okolo švédskeho ústredia spoločnosti Volvo. Ako vieme, ústredie korporácie je už v Číne. Toto je už pobrežie Severného mora, nie je to rieka. Oproti nám sú ostrovy Göteborgského archipelaga, kde sme boli včera a mali sme tam nádherné počasie. Možno o tom urobíme nejaké ďalšie video. Z ostrovov sme dokonca videli prichádzať túto loď. Ale vyzerá to tak, že dnes už také pekné počasie nebude. Poďme teda do múzea. Pozrime si, na akých autách jazdia jeho zamestnanci. Ani jedno Volvo. Za to tu máme jednu Škodovku. Takže toto je vstupná hala múzea, kde už sa dajú vidieť nejaké úžitkové automobily. Vstupné nie je vysoké ani na naše pomery, ale to je nepodstatné, lebo ako som sa práve dozvedel, múzeum je zatvorené a práve teraz sa sťahuje do nových priestorov, niekde na východ od rieky, a vstupné tam bude podstatne vyššie. Prehliadka začína filmom o histórii automobilky, následne sa okolo sochy zakladateľov Volva dostaneme do expozície úplných začiatkov. Toto je úplne prvé osobné auto Volvo, model OV4. Jeho sériová výroba začala na jar v roku 1927. Toto je jeho motor, štvorválec s výkonom 28 koní, a za ním je jeho drevená karoséria. Tuto je znovu história spoločnosti v švédštine aj v angličtine. Dá sa to pekne preštudovať.
Ďalej pokračuje prehliadka na poschodí, kde vchádzame do sekcie 30. rokov minulého storočia. Všetky tieto modely sú rozmerovo obrovské, majú motory s objemami 3 až 4 litre s výkonmi 60 až 80 koní. Na svoju dobu to boli skutočne luxusné a výkonné vozidlá. Toto sú už modely z rokov 40. Po Švédsku bežala produkcia aj počas druhej svetovej vojny. Tu už prechádzame do rokov 50. až 70. Volvo 1800 ES bolo vyhlásené za najkrajšie Volvo v histórii a hovorí sa tomu aj snehulienky na truhle. Tuto už začínajú Volvo s trojčíselným označením. Na poschodí je tiež sekcia s úžitkovými vozidlami. Tuto sa vraciame naspäť do sekcie rokov 80. a 90. A na tejto strane je expozícia holandskej továrne Volva s najznámejším modelom Volvo V40, ktoré bolo v roku 1996 vyhlásené za najkrajšie kombi na svete. Mimochodom 8 rokov som na ňom jazdil aj ja. Vo vedľajšej miestnosti sú performance autá. Prechádzame vedľa špeciálnych Volvo gitár do miestnosti so športovými úpravami sériových aut Volvo. V poslednej sekcii na poschodí sú modely z prelomov rokov 90. a 2000. Volvo 740 sa vyrábala do roku 1994. Ja som ju šoferoval niekedy pred 30 rokmi. Toto už sú známe modely z rokov 90. a zo začiatku tisícročia. Najnovší model v celej zbierke je XC90 a ako uvidíte ďalej, skutočne sa do týchto priestorov viacej aut už nevojde a je logické, že hľadali nové a lepšie priestory. Na prízemí tu vidno expozíciu nákladných a užitkových. A o chvíľu sa dostaneme aj k tejto špeciálke. Skôr než sa k tomu dostaneme, našiel som takéto zaujímavé porovnanie ceny auta v roku 1995 s platmi robotníkov a s cenami mlieka. Auto síce vtedy stálo 38 000 eur, ale keďže bežný robotník vo Švédsku vtedy zarábal vyše 8 eur na hodinu, tak im stačilo na nové auto pracovať niečo okolo 4000 hodín. Na Slovensku v roku 1995 stálo nové auto 250 000 korún, čo je asi 8 000 eur, avšak u nás sa vtedy zarábalo priemerne 80 centov na hodinu,
Takže sme na nové auto potrebovali pracovať 10 000 hodín. Teraz prechádzame na medziposchodie, kde je zavesená stíhačka Saab 37. Na vývoji motora sa podielalo aj Volvo. Tu sú poukladané rôzne športové autá, ktoré sa nezmestili inde. Tuto ďalej sa môžeme pozrieť dovnútra prúdového motora. Tento zvuk, ktorý počujeme hora, pochádza od búrky, ktorá medzi tým začala. Cestou dole prechádzame okolo rôznych konceptových aut, ktoré boli v histórii niečím zaujímavé. A prehliadka na prízemí začína históriou lodných motorov. Plynule prechádzame do časti s užitkovými nákladnými autami. Tu je jeden z prvých autobusov. To sú nákladné autá s rôznymi nadstavbami, stavebné stroje a kamióny samozrejme. Toto je zaujímavá štúdia podvozku nákladného auta so všetkým, čo to patrí. A dostávame sa do poslednej sekcie pred východom, kde sú jedny z posledných konceptových aut. Konceptové obytné auto, konceptový elektromobil zo 70. rokov a konceptový autobus. Zaujímavé je toto konceptové auto XP4. V roku 1983 boli vyrobené 4 takéto autá, toto je najnovšie. Boli vyrobené so zameraním na ekológiu, to znamená, že sú ultraľahké, konkrétne toto auto váži 700 kg, má trojvalcový turbodízel s výkonom 90 koní, ktorý má spotrebu okolo 3 litrov na 100 km, a to buď nafty, alebo rastlinného oleja, alebo ich kombináciu. Tuto máme detailný pohľad na konceptové obytné auto. A týmto smerom je už obchodík so suvenírmi a východ. Tesne pred východom je XC90 postavená za lega. Použili na to 200 000 kociek a trvalo im to 5 týždňov. Toto už je vstupná hala. Vidíme, že stále vonku ešte prší, takže vonku toho veľa nenatočíme. Takže ideme smerom k východu. To sú rôzne suveníry, rôzne výrobky lega v spolupráci s Volvom,
bundy, kovové modely. Keby mali kovovú V40, tak by som si kúpil, ale nemám. Takže to je z múzea všetko a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu z Göteborgu.